zadnjih epizodi ja zavracao Mamen i Barbie, ono da vidimo vas pri dnešnjom videu. Dnešnja video je vlastne no, druga čast toho našho duelu s Dancom, pretože ak ste zaregistrovali, tak ma porazil v závode a s autom, ktoré som vyberal ja sám. No, takže som si vlastne požiadal o odvetu. Tentokrát pre zmenu vyberal auto i závod Dano. Takže, ako vidíte, je to BMW M3 GTR. Hrdina Need for Speed Most Wanted 2005. No a toto môžete vidieť môj prvý pokus, ktorý nedopadol zrovna úspešne, pretože ma mierne že dali dole. Takže som sa pustil do druhého pokusu a myslím, že práve tento, ako vidíte, tak zatiaľ najlepší čas som tu mal okolo 2.16. A dnes som sa rozprával s Danom, vravel, že mu sa podarilo niečo cez 2.14. No a tento môj druhý pokus bol najrýchlejší. A musím sa priznať, že to je o niečo málo rýchlejšie, 2 minúty 14. Takže ja som veľmi spokojný, som rád, že som si napravil trošku reputáciu aj v racingovkách. Ja ten závod myslím, že dám vybral fakt dobre, ono to je vlastne okruhový závod na dve kolá v meste. A je to dosť hardcore, lebo je tu viacero prostredí. Ako vidíte, tuto začiatok boli také úzke uličky, tuto zase je rovinka. A taktiež je tu pár aj 90 stupňových zatačiek, ako bola už tá úplne prvá. Takže inak čo sa týka auta, tak M3-ku mal som tam závodné gumy pro, potom som tam mal odľahčenú karosériu pro, aerodynamickú karosériu pro, powershot nitro pro a ešte som tam mal... To asi aj všetko. No skrátka som tam mal všetko na pro, tak aby... A ešte som mal krátke prevody pro. A pretože vzhľadom na to, že je to závod v meste, tak tie sa mi dosť zišli. No tu vidíte druhé kolo. Tu som to nezvládol tak pekne ako v prvom kole, ale myslím, že sa celkovo tento pokus dá. Samozrejme tento challenge je ťažký v tom, že na zajazdenie toho času máte len 10 minút. Takže to nie je úplne tak, že najlepšie, čo dokážete, ale najlepšie, čo dokážete za ten časový limit. A minula sa mi mierne, že nedarilo. Som stále, stále narážal. No a takže tuto je tá pracačka, o ktorej som hovoril. A tu je cieľa, vidíte výsledný čas 2.13.78, s ktorým som veľmi spokojný. A musím sa priznať, že ďalšie pokusy po tomto. Potom som ešte jeden alebo dva išiel akože na plný plyn a potom som to už vypustil. Lebo už som vedel, že mám istú výhru, takže som už bol s tým spokojný. No. Takže ako vidíte, ten čas je po 2 minúty 14. V čo som dúfal, pretože... Dobre, nie som si istý, toto je, áno, toto je to, čo som sa snažil čo najviac skrátiť tuto, že alebo som si to skrátil až moc. No a toto je posledný pokus, v ktorom som išiel vlastne na plný plyn. A ten bol ešte lepší ako ten môj najrýchlejší, až na to, že som to pár posledných metrov pred cieľom napálil o auto. No, tak myslím, že k tomuto už aj nemám moc čo povedať. Takže... Thank you.
checkpoint je vlastne v ďalšom kole aj cieľom a tu som mal čas 1.04, pokiaľ by som dokázal dať aj druhé kolo takéto rýchle, tak by som mal čas okolo 2.08. Čo by bolo dosti fajn. Žabu sa mi to tak nepodarilo, pretože ako sami uvidíte, pár posledných metrov som to napálil a výsledný čas bol okolo 2.15. A vlastne tá buračka mi mohla zobrať tak tých 7 sekúnd, čo mi chýbalo tých 2.08. No ale nevadí. A tu netuším, čo som robil. Ako by som bol úplne prifetnutý a nedokázal zatočiť doprava. Takže nakoniec ten čas bol ako ide 2.15.49. Našťastie to nie je osudná chyba, ktorá by ma musela nejako mrzieť, takže tu som za to celkom dosť rád. No a ďalšie pokusy, čo tu uvidíte, tak to už som išiel akože len tak, že Pohoda, už som to aj tak dal. Takže to už uvidíte iba v zrýchlenom zápere, ono je to skôr akoby kompilácia crashov, pretože už som sa na to tak nesústredil. Takže už som išiel tak na voľnové. Každopádne ďakujem, že ste sa pozerali na toto video. Určite si ho pozrite aj z danovo pohľadu. Ak sa vám páčilo a páči sa vám naša forma, určite nám dajte aj odber. Veľmi nám to pomáha, takže ďakujeme, čaute.